Ahojte, takéto hovorené reelsko som v živote nerobil a ja som sa pošťal od stresu teraz. Totižto, stal som sa jedným z účastníkov novej show od Kauflandu, čo máš v chladničke. Spoločne sa na to pozrieme, ukážem vám nejaké teasery z toho dielu a prevediem vás... Zo mňa by nebol vôbec novinár. Ne. Vôbec. Ne, ale Každopádne vám chcem ukázať iba to proste, ako to prebiehalo a povedať nejaké pocity. No však kúkajte. To není limoncello, to je oný, ginger shot, to je na imunitu. Občas tam dajú strašne veľa cukru. OK, sorry. No ježi, no. Partička, s ktorou som natáčal, mi veľmi dlhú dobu pripomínala rozprávku Široký, vysoký, bystrozraký, aj keď teda môžete vidieť, že ja bystrozraký moc nie som. Mišo, áno, silou mocou musel byť mudrý. On robil extrém premeny, ne? No. Tak kvázi ty si jediná extrémna premena, ktorá mu nevyšla. Miška Páleníka ste určite mohli vidieť na obrazovkách telky, Strica Filipa ste určite mohli vidieť v Mekáči alebo inom fast foode, ale určite aj v tomto dieli, a totiž to je to influencer, ktorý sa venuje gastro. Gastro čomu? On len žere a natáča rôzne recenzie, ne? OK, tam sa prejavil hysterizmus, čo som žil po mojej mamine. Tá teatrálnosť to mám od detstva. Moje detstvo nebolo jednoduché, hej. Ale ne, klamem. To ja som mal akože dosť geniálne detstvo a až som tam aj spomenul potom, že čo mám vyštudované, okrem základnej školy. A vysokú školu kuchárskych umení. Áno. Vo Vranove nad Toplou. Dobre, tu som trošku zaklamal, škola kuchárskych umení vo Varanove neexistuje. Vieš, kto mi robil oného prednostu? Jamie Oliver. My máme geniálny vzťah, my si voláme, skypujeme dosť často. Možno si teraz myslíte, že klamem zase, ale s Jamie Oliverom sme naozaj veľmi dobrí kamaráti. Takže viete. No, čo som chcel povedať je, že toto bolo iba pár takých momentov. Vyzerám jak hovno, keď na mňa pristaje mucha. Vráťme sa naspäť ešte pre tú muchu. To nebol efekt, to som ja urobil ústami. Toto bolo iba pár momentov, ktoré som vystrihol. Vy si celý ten diel viete pozrieť na YouTube. Ja to hodnotím ako geniálnu skúsenosť. Mne sa to veľmi páčilo. Produkcia výborná, reprodukcia ešte... reprodukcia nie je produkcia, že? To je dosť iné slovo. trošku, no. Bola to jedna z najlepších skúseností, akú som mal. Veľmi som si to užil, veľmi ma to bavilo. A dajte vedieť, čo si myslíte o tom dieli. Na YouTube ho nájdete, takže sa vidíme inokedy na Zanzibare. To je bola blbosť, čo som povedal. Vypni to. Dobre.